Tak pre tých, čo nevedia, Apple CarPlay je vlastne to, že sa premieta z mobilu na tento displej, iba tie aplikácie, ktoré sú podporované. Vidíte, máte tu Appleovské mapy, SMS správy, hudbu si môžete počúvať, podcasty, čo tu máme ešte, Google mapy, ja tu mám mapy.cz, Waze, Skype dokonca, tu môžete skypovať, OK, prípadne WhatsApp. A vlastne vidíte to, čo vám príde na displej, tak vlastne vidíte potom aj túto na motorke. Je to perfektná vec, napríklad nemusíte kupovať externú navigáciu, ale napríklad ja tuto mám Waze, tam mám, už mi to naviguje, presne, môžem si tu pustiť hudbu do headsetu napríklad, prípadne keď mi príde nejaká správa, bude tu notifikácia, môžem si ju prečítať. Toto všetko môžete ovládať vlastne, keď stojíte, keď sa rozbehnete, tak už potom není možné tam šibrinkovať s tým, kvôli bezpečnosti asi zrejme, takže stačí napríklad, keď si tu nastavíte tú navigáciu, ako ja mám teraz, vidíte, mám tu ešte 275 km do cieľa a teraz dáva zmysel, prečo tu je ten druhý displej, lebo vlastne tuto vidíte potom rýchlosť, to sa vám tuto nezobrazuje. Takže ja vyštartujem a ešte vám trošku o tom niečo bližšie poviem. Táto motorka má aj GPS-ko, to znamená, že vlastne vy si viete, samozrejme potom berie to GPS-ko odtiaľto, no a Apple CarPlay alebo Android Auto, ja si myslím, že to je budúcnosť celkovo motoriek, pretože na tých displejoch, ktoré momentálne teraz tie motorky majú, tie veľké, tak podľa mňa je veľká škoda, že to nepodporuje. A napríklad ja osobne teraz nepotrebujem si kupovať žiadnu inú navigáciu, iba tie, čo mám v mobile, aj tie, čo sú zadarmo, napríklad Waze mi to ukazuje, radary a podobné veci. A jednoducho mám to tu pekne na tom displeji, to vidím. To je za mňa úplne geniálna vec. Rovnako tak aj napríklad, keď vám príde nejaká správa, ako to neznamená teraz, že si ju musíte čítať a odpovedať na to, ale aspoň vidíte, že vám napríklad, neviem, píše kamarát, alebo ste sa s ním dohodli, že sa niekde stretnete a niečo vidíte, že sa niečo stalo napríklad, alebo podobné veci. To znamená, že aspoň na ten náhľad je to perfektná vec. Rovnako tak viete to na tom displeji ovládať, dajme tomu, púšťať si hudbu. A myslím si, že na to je to veľmi dobré. A vy si to viete prepínať potom, že dobre, keď teraz chcem napríklad vedieť, aký mám dojazd, tak si iba prepnete na klasicky to zobrazenie tej motorky, ako má. OK, pozreli ste, zase si prepnete na mapu. Vidíte, teraz mi to fixný radar ukazuje, čo by som normálne nevedel, aby som tady to preletel. Takže toto je veľká výhoda a ja sa čudujem, že prečo to nemajú aj iní výrobcovia, alebo veľmi málo ich to má. A ja si myslím, že toto je naozaj budúcnosť. A tu sa pozastavím trošku nad Hondou, že Honda podľa mňa s niektorými vecami prichádza veľmi neskoro. Nový model Afriky, koľko sme na ňom čakali, Transalp po dlhých rokoch prichádza a sú to naozaj že veľmi predajné motorky, to znamená, že na tom nestratia, ale dlho im to trvá ten vývoj. Ale potom prídu a dajú tam napríklad, majú vlastne DCT-čko, dvojspojkový automat, čo iné značky nemajú. Alebo tento Apple CarPlay, alebo Android Auto, čo sú perfektné veci. No a tuto sa chcem tak pozastaviť, že Honda hovorí, že plus minus asi polovica sa ich predá automatu a polovica manuálu. To znamená, že má to potenciál. Prečo s tým neprichádzajú iné značky? Napríklad klasika BMW. Ja si myslím, že cieľová skupina, alebo ten klasický BMW jazdec nemusí byť úplne skúsený. Sú to väčšinou tí pohodoví páni, ktorí to už majú napríklad na víkendy a podobné. Teraz nechcem ako urážať nejakých jazdcov BMW, ale keď si zoberieme vo všeobecnosti, tak to BMW je taká pohodová motorka napríklad. Nestojí malé peniaze, že napríklad tam mi dáva veľký zmysel, aby mali v ponuke aj automatovú verziu. A stále nemajú. Napríklad Yamaha niekedy mala na modeli FIR 1300, mali niekedy automat a už to nepredávajú. A toto je, že prečo? Podľa mňa to nie je až taký technologický zázrak, že by to nevedeli urobiť. Honda ako prvý jednoducho nejaký Mohikán s týmto, je vidieť, že sa predávajú tie modely s tým automatom, tak toto mi naozaj hlava trošku nebere, prečo napríklad veľké značky neprichádzajú s tým automatom. Druhá vec, čo mi hlava nebere, sú presne tento Android Auto alebo Apple CarPlay, kedy to má strašne veľké výhody. Ja jednoducho môžem mať vlastnú navigáciu, vidím to na veľkom displeji, nemusím mať externé zariadenie. Podľa mňa toto je budúcnosť a mňa to veľmi teší, že to aspoň niektoré motorky majú. A ja by som to prijal osobne do mojej motorky napríklad, čo mám súkromnú, aby to takisto malo tento displej. Podľa mňa je to veľmi dobrá vec. Áno, niekto môže povedať, že dobre, tak správy, však nepotrebujem si kontrolovať správy, keď jazdím.
o to ani nejde, však ani vám to nepovolí písať tu tie správy, ale dajme tomu, že iba niekde zastavíte na križovatke, tak si môžete iba pozrieť, OK, tak manželka alebo deti mi poslali správu, niečo dôležité, alebo nie je to dôležité, aspoň iba prečítať si to. Alebo iba to, že vám niekto napísal, tak je dobre niekedy vedieť. Takže podľa mňa dáva to zmysel, no a samozrejme teraz sa to používa na, dajme tomu, na púšťanie hudby, na navigovanie, ale v budúcnosti to podľa mňa ten Android Auto alebo CarPlay, Apple CarPlay môže byť, ja neviem, vymyslím si, premietnú si tam obraz kamery, ktoré ja teraz natáčam, to mne by sa to veľmi hodilo napríklad, aby som videl. Alebo nejaké ďalšie informácie, ja neviem, počasie by som si mohol pozrieť, OK, niekedy jazdím, ale zastavím na križovatke alebo niekde, aby som nemusel vyťahovať mobil, tak aby som si to vedel jednoducho pozrieť. To mi dáva veľký, veľký zmysel a do budúcna, podľa mňa toto je, tak ako bola niekedy konektivita s Bluetoothom, čo už teraz má skoro každá moderná motorka, čo bolo akože wow, super, môžem si prepojiť prilbu s Bluetoothom a s motorkou, tak toto mi dáva veľký zmysel do budúcna práve. A ja dúfam, že sa toho dočkáme, uvidíme. Ono samozrejme dá sa povedať, že už teraz aplikácie v mobile k tým motorkám už máme, dosť veľa, skoro každý výrobca to už robí, kde si môžete pozrieť, aký stav má motorka, koľko má najazdené kilometrov, koľko má napríklad v nádrži benzínu, si to môžete na diaľku pozrieť. CF Moto, už napríklad čínsky výrobca, toto má veľmi pekne zmáknuté. Ešte stále jednoducho práve tento, toto zobrazenie na tom displeji nie je. BMW prichádza, neviem presne, čo oni používajú, ale takisto je možnosť zobraziť mapu na tých nových modeloch priamo na tom displeji. Teraz by som klamal, neviem, či to je Android Auto, alebo čo, aká technológia je tam použitá, ale super. Už ďalší výrobce, čo to na tom veľkom prémiovom modeli Touringovom, tuším na RT-čku, je to použité pri BMW. Takže len toto som sa chcel tak ako keby zamyslieť nad tým, že podľa mňa toto bude veľká budúcnosť, lebo že toto mi momentálne chýba na tom trhu. A rovnako tak aj, že je to dobrý smer urobiť tie automaty. Áno, zarytí motorkári teraz ma budú preklínať, že automat na motorku, to sme si hovorili aj pri autách. A napríklad ja osobne mám auto s automatom a nechcel by som už manuál. Proste jednoducho, ja tam chcem mať tú pohodu, ja sa nepotrebujem pretekať. Áno, pri nejakom športovom aute alebo offroadovom dáva zmysel. Pri bežnom do mesta jednoducho, na čo? Na čo ten manuál? Akože OK, keď to niekto chce, tak môže si ho kúpiť. Ale stále je v ponuke ten automat a ja mám pocit, že už stále viac a viac, ak nie aj väčšina, sa predáva práve aut s automatickou prevodovkou, prémiových aut minimálne je viacej ako automat. Takže ja si myslím, že keď to príde do motoriek, tak úplne v pohode. A ak máte s tým duševný problém, že napríklad naozaj chcete si to stále radiť, není problém, tak si kúpite zase manuál. Ale v tej ponuke by to podľa mňa mohlo byť. Tak to je taká moja úvaha, inak dajte like na toto video, odoberajte kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Moje meno je Škorpo, jazdite bezpečne.